Najlepšie bude, ak zabudneš, že si večer videla, ako som doviezla tvojho brata domov. Mám klienta s pomerne dlhým registrom trestov. Potrebovala by som ho očistiť a dostať von z krajiny. Som tehotná. O kom je reč? Počul si meno Jorge Cervantes? Mám nápad na dievčenský portál. A čo to zas má byť? Bolo to poprvý raz, čo som sa vyspal s dievčaťom. Naozaj? To je zvláštne. Lebo z tvojej izby sa ozývali veľmi čudné zvuky. Jednoducho zoženieme dve lesbičky a natočíme si ich. Jednu už poznám. Lásku nájdeš vždy tam, kde ju najmenej čakáš. Potrebujem, aby ste mi zohnali pobytové vízum do Spojených štátov. Pre osobu, ktorá bola odtiaľ vyhostená. Za preštudovanie dokumentov si treba priplatiť? Čo sa týka pôžičky, nerob si ilúzie. Anaí sa topí! Čože? Čo to robíš? Robila som si o teba starosti, lebo som nevedela, či dnes prídeš do práce. No me preocupa lo que hablen de mí, lo que digan. Zdravím ťa, Lolita. Teší ma, ako sa máš? Som Lola, mám sa dobre. Mali by sme mať spolu dieťa. Pozri, Esteban, uvažovala som o tom a zdá sa mi, že na dieťa je vhodný čas. Ja si však myslím, že predbiehaš udalosti. A to o niekoľko rokov. Ja si to nemyslím a chcem dieťa hneď. Musí mať všetko, čo som nemala ja. Počnúť s matkou. Kde je problém, Eduardo? Sú tu predsa potraty. To je tá najjednoduchšia metóda, ako sa dá z takýchto nepríjemností dostať. Snáď si nemyslíš, že môžem poslať Karinu len tak na potrat. To nejde. Dobre, to bol len taký návrh, ale keď nechceš... Vieš, že nedokážem Karinu vyhodiť z domu a odvrhnúť dieťa. To mi nenapadlo. Ale nebolo by to márne. Doňa Berta, váš obed je naozaj vynikajúci. Ďakujem vám. Pravil som ti, že je dobrá kuchárka. Ďakujem. Pozri sa, tajomstvo dobrého jedla spočíva v láske, ktorú vkladáš do jeho prípravy. Od malička som musela varievať pre celú rodinu. Vieš, bola som najstaršia z 9 detí a moja mama robila. Musela som teda nakrmiť veľké množstvo ľudí, len si to predstav. A to bez lásky nejde. Dobrý deň. Otec, a ty tu čo teraz robíš? Ty by si predsa vstávať nemal. No ale, no tak... Prečo si taký tvrdohlavý? Zaniesla som ti do izby jedlo práve preto, aby si nemusel vstávať. Ako sa cítiš? Dobre. Výborne, miláčik. Hlavne som sa chcel zoznámiť s frajerkou svojho syna. Otec, ako to môžeš povedať? Veď my k sebe nepatríme. Á, fakt prepáč. Nie. Ale hodili by ste sa k sebe. V každom prípade mi je cťou. Rafael Robledo, k tvojim službám. Kedykoľvek chceš, rátaj so mnou. Teší ma, Don Rafael. Som Alejandra Pasová. Áno, ale tu ťa už všetci poznáme. Otec. Prepáč. Veď si ma minulé bola navštíviť v nemocnici. Povedali mi to a ja ti ďakujem. Nemusíte, urobila som to rada. To bolo predsa to najmenej. Chcela som vedieť, ako vám je. No tak už vieš. Chcem toto, túto figurku, toto, toto. A ten kočík si prajem vo všetkých farbách. Áno, pani. Chcem všetky hračky, ktoré podporujú vývoj dieťaťa, všetky drobnosti, sterilizátory, monitory. Všetko, čo máte pre prvých 5 rokov. A dajte mi aj toto. Aj toto. Vezmem aj toto. A ešte toto. Stretol si sa už s tou právničkou, ktorú si vyhliadol? Áno, Manuel mi zohnal číslo a hneď som jej zavolal. Vyšlo to?
Vyšlo. Pozval som ju na večeru. A potom... Čo? Situácia sa vyvinula oveľa lepšie, ako som dúfal. Ale aj tak to bude komplikované. Tá dáma nie je žiadny anjel. A to už ako? Ide tu o ženu veľmi inteligentnú, ktorá sa vyzná vo všetkých veciach. A navyše extrémne rada manipuluje. Tak je pre teba ako stvorená. Ale to, čo ma žiada... Vydanie narkobaróna Cervantesa? To nie je žiadna maličkosť. No ale ty sa do toho zrejme pustíš, však? Hoci, keď o tom tak uvažujem, v politickej kariére ti to môže pomôcť. To áno. Musíme z toho vyťažiť maximum. Ďakujem. Oh, Bože. Ahoj. Ahoj. Som mŕtva. Kde si bola? Zháňala som si byt. Aha. Nevieš, koľko som sa nachodila. Toto mesto sa zmenilo, stratila som sa v ňom. A našla si si niečo? Sotva. Za celý deň? Ceny sú teraz privysoké. Fakt? Nemyslela som si, že prenajať si byt je také ťažké. To sa nezdá. Neboli dobré? Jeden bol, ale je priďaleko. A navyše tam odo mňa chcú neuveriteľné množstvo papierov. Áno, viem. Najviac ma však trápi, že odo mňa žiadajú potvrdenie o mojej pracovnej situácii a moje mesačné bankové výpisy. Ak ti s niečím môžem pomôcť, tak som ti k dispozícii. Ďakujem, Roberto, ale tvojej žene sa to asi páčiť nebude. Takže radšej využijem iné možnosti. Pozri, Isabela, odhliadnúc od všetkých dôvodov, ktoré máš, mať v tejto chvíli dieťa mi pripadá šialené. Mne nie. Isabela, si ešte mladá, ešte len dospievaš. Navyše sa o ňo ani nevieš poriadne postarať. Ale to predsa človek netuší, až pokým ho nemá, Esteban. Preboha, Isabela, toto je však veľmi vážna vec. Je to niečo, čo radikálne zmení tvoj život. Ty si myslíš, že ja neviem, že je to vážna vec? Napriek tomu som už rozhodnutá. Dobre. So mnou však nerátaj. OK. Musím ti však oznámiť, že dieťa mať budem. A keď nie s tebou, tak s niekým iným. Jasné? Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Sabo, Peter Kolárik, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lídia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Tento výlet sa nevydaril. A ja si myslím, že dobrý nebol. Máš pravdu. Ale to sa dá napraviť, Diego. Keď chceš, môžeme odísť. Čo keby sme zašli na chatu mojich starých? Je to cestou z mesta. Nevravel som ti, že som tam chodil jazdiť na koni? Áno, Diego, pamätám si na to, ale zdá sa mi, že týmto som vyčerpal všetky možnosti svojich výjazdov na chaty na celý tento rok.
Ale tam to bude iné. Ocitneme sa tam celkom sami, v pohode. Poďme, skôr než nastane ďalšia katastrofa a bude príliš neskoro. Zaplávaj si! Tak už dosť! Zábava sa skončila! Chcem, aby ste konečne všetci vypadli z môjho domu! Čo? Prečo? Čo je? Nepočujete? Tak zmiznite! Isa, zase máš nervy? Nevieš sa upokojiť? Rada by som vo svojom dome zostala sama. Čo je na tom zlé? Aha, chceš zostať sama? Perfektné. Tentoraz však idem s nimi. Tvojich výmyslov mám už dosť. Padáme preč. A ešte niečo. Nespáchaj ďalšiu samovraždu. Dobre, dobre, tak už padajte. Nechcem tu vidieť ani nohu. Zavolajte! Jasné, ostaň tu sama. Opatrne s tými vecami, prosím, aby sa im nič nestalo. Miláčik, ako dobre, že si tu. Cesár, zdravím ťa. Karina? Čo to je? Veci pre dieťa. Ako vidno, nakupovala si v predstihu. Je to však milé. Fajn, tak ja idem. Prajem vám všetko najlepšie, nech sa spolu potešíte. Čo najúprimnejšie blahoželám vám obom. Vlastne trom. Ďakujem pekne. Áno, ďakujem. Ani len netušíš, aký som teraz nadšený. Viem si predstaviť. Jasne. Čau. Ukážem ti to. Nezdá sa ti, že si to s nákupmi trocha prehnala? Miláčik, dieťatko bude pri každej jednej príležitosti niečo z toho potrebovať. Ešte ani nemáme potvrdené, či si naozaj tehotná. O tom nepochybuj. My ženy takúto radostnú udalosť vždy presne rozoznáme. Aha. No, ak je to tak, kto to teraz oznámi Isabele? Ja? Oznámim jej to s veľkou radosťou, miláčik. Iste bude nadšená z toho, že bude mať bračeka. Nie, Karina, počkaj. Karina... Ďakujem. Ďakujem, Lolita. Prosím. Daj mi pusu. Máš naozaj veľmi peknú rodinu. Vidno, že sa máte veľmi radi. Áno, snažíme sa držať pohromade. Vo všetkom si pomáhame. To je najdôležitejšie. Vieš, keď sa moji rodičia zobrali, vybrali sa do Spojených štátov plní očakávaní. Viem si predstaviť. Ako všetci tí, ktorí tam odišli. Vydali sa tam, aby si našli lepšie príležitosti. Moji rodičia boli veľmi zaľúbení. Môj otec bol k mame veľmi pozorný. Pravdu povediac, môj otec bol veľmi pozorný ku všetkým. A všetci ho mali veľmi radi. Predpokladám, že v prvom rade ty. Presne tak. Ahoj, Vanessa. To je od teba skutočne veľmi príjemné prekvapenie. Ako sa máš? Dobre, že mi voláš. Priznám sa, že volám len z čisto pracovných dôvodov. Naozaj? Fajn, hovor. Situácia môjho klienta sa skomplikovala, tak potrebujem vedieť, či si o našom rozhovore uvažoval. Zdá sa mi, že bude lepšie, keď to preberieme osobne, Vanessa, nemyslíš? Dobre, tak vyrážam k tebe domov. Krátko potom, ako tam odišli, moja mama zistila, že je tehotná. Takže tým pádom som bola na ceste a oni boli nadšení. To je prirodzené. Problém bol v tom, že časom sa ukázalo, že príležitosti až toľko nebolo. A oni začali mať finančné problémy. A
môj otec musel zobrať akúkoľvek robotu, aby nás obidve uživil. A kde je teraz? Je v nebi. Zomrel pred rokom na následky ťažkej choroby. To mi je ľúto. Prepáč mi, David, že tu takto rumazgam. To nevadí. Len sa upokoj. Ty za to predsa nemôžeš. Tá spomienka ťa ešte určite musí bolieť. Pochop. Mala som ho veľmi rada. Ani netušíš, ako nesmierne mi chýba. Alejandra. Nerád ťa vidím plakať. No tak. Už je dobré? Áno. Áno. Počúvaj, Diego, vážne musím uznať, že prísť sem bol o teba veľmi dobrý nápad. Ešte chvíľu a Izabela by nás vyhnala metlou. Je to predsa temperamentná žena. Nie, Santi. Všetky sú také. Nedá sa s nimi vôbec vychádzať. Neustále menia náladu a nikdy nevieš, kedy vybuchnú. Len sa tomu nesmej. Všetky sú hysterické a depresívne. Ani nevieš, aké som mal problémy s mamou. Pritom patrí k tým najvyrovnanejším ženám, aké poznám. A nezdá sa mi, že by si mohol poznať veľa žien. Fakt, až tak veľa ich nepoznám. Diego, zažil si už so ženou niekedy nejakú zlú skúsenosť? Chápeš, chcem len vedieť, či ťa nejaká niekedy nenechala, alebo nevymenila za iného. Vieš, Santi, toto ešte... Nie. Pravdu povediac, vzbudzuješ vo mne veľkú dôveru a... Čo? Prezradím ti, čo ešte nikto nevie. Musíš mi však sľúbiť, že to nikomu nepovieš. Jasné, že nepoviem. Som gej. Zvláštne však. Ten chlap je v súčasnosti najhľadanejším zločincom tejto planéty. Áno, to je pravda. A preto je tvoja pomoc taká dôležitá. Jeho život je v ohrození. Život každého z nás je v ohrození. To je tiež pravda. Ale obaja vieme, že pre teba je byť pri odovzdávaní výhodné. Navyše, máme predsa dohodu. Spomínaš si? Jasné. Ako by nie? Nechápem, prečo to hovoríš mne, keď si to ešte nikomu nepovedal. Už som ti vravel, že vo mne vzbudzuješ veľkú dôveru. Neprezradil som ti to preto, aby si sa rozčuľoval, Santi. Navyše, to bolo pre mňa veľmi ťažké. Vieš, že v našej škole tolerujú čokoľvek, ale osoba ako ja je nepriateľná. Áno. To je pravda. Vie o tom málo ľudí. Moja mama, ktorá bola pre mňa vždy tou najväčšou oporou a pár priateľov. Chápem, že to pre teba nie je ľahké, lebo nie sme príliš často zvyknutí počúvať. Som gej. Inak nič. Upokoj sa. Nie je to nákazlivé. Neviem, čo ti mám na to povedať. Pravdu povediac, táto informácia ma bohužiaľ zaskočila. Nemusíš vravieť nič.
Isabela, prečo si sa tak rýchlo vrátila? Nemala si náhodou stráviť celý víkend so svojimi priateľmi? To je niečo, čo sa ťa vôbec netýka. Pravdepodobne by ma to nezaujímalo, keby som z tvojej neprítomnosti nebola taká nadšená. Fakt? Tak potom mám veľkú radosť, že som ti tvoje nadšenie pokazila. Tak potom, keď už si tu, môžem ťa okamžite oboznámiť s veľmi dobrou správou, ktorú pre teba mám. Áno? Teba žiadnu dobrú správu nečakám. Povedzme, že sa ťa to bezprostredne týka. Som tehotná. Don Roberto? Dobre, a čo vám mám pripraviť na obed? Spýtajte sa pani alebo Santiago. Nie sú doma. Úžasné. Vieš čo, Marta? Nič mi nepripravuje. Pôjdeme na obed. My dvaja? Mhm. Nie. Povedzte mi, čo si želáte, ja to pripravím. Ale kam by sme spolu chodili? Do reštaurácie. Pôjdeme tam na obed. Pretože nechcem, aby si varila, keďže to nemá žiadny zmysel. Čo povieš? Ak budem súhlasiť, mohli by ste z toho mať problémy. A to by som bola nerada. Nie, Marta. V tomto dome si nikto nikdy vôbec nevšíma, čo robia ostatní. Asi mi neuveríš, ale zo všetkých v tomto dome mám najčistejšie svedomie ja. Vravíte, ako by sme chystali niečo zlé. Nie, vôbec nie. Len rozhovor pri dobrom obede. Seniora Veronika sa to môže dozvedieť a potom sa bude na mňa hnevať. Ale ak si to beriete na seba, som ochotná s vami ísť. Asi niekto prišiel. Nepočuli ste? Nie, nepočul som. Choďte sa prezviecť. Dobre, hneď som tu. Veľmi pekne ti za všetko ďakujem, David. Cítila som sa príjemne. Áno, a ja. Bolo to aj užitočné. Dokázali sme dokončiť prácu. Ale veď ty si ju urobil sám. Počítač ovládaš veľmi dobre. Sama by som za taký krátky čas vôbec nič nestihla. Pravdu povediac, sa v tom príliš nevyznám. Dobre, ale na to máš predsa mňa? Vidíš, že som kráľ všetkých počítačov. Ďakujem. Zjem si ho zajtra v škole. Maj sa. Alejandra, chcem ti niečo povedať. Áno, dobre, dobre, hovor. Alejandra, ja odkedy ťa poznám, nemôžem ťa vymazať z hlavy. Viem, že prešlo ešte veľmi málo času, ako sa poznáme, ale ja... Pane Bože, to je šialené, Alejandra, ale potrebujem to zo seba dostať a musím ti povedať, čo cítim. Ty si to najkrajšie dievča, aké som vo svojom živote poznal. Myslím, že som do teba zaľúbený. Así es la conexión, esta es la realidad. Dos almas que nunca se separarán, porque digan lo que digan. To nie je výmysel. Tvoj otec už videl aj tehotenský test, ktorý to potvrdzuje. A kedy podstúpiš testy DNA? O to ťa nepožiadal? Nie, nikdy ich nepodstúpim, lebo to dieťa je nepochybne Eduardovo. Máš priveľké nároky. Prečo myslíš? Už som tehotná. To znamená, že sme s tvojim otcom ešte pripútanejší. Byť tebou nebola by som si taká istá. To dieťa, alebo čo to je, sa ešte nenarodilo. Čo chceš povedať? Jedinou dcerou svojho otca som ja. Ale bohužiaľ,
Teraz budeš mať bračeka. O, alebo sestričku. Čo preferuješ? Nepochopila si to. Okrem mňa žiadne deti nebudú. Nebuď si až taká istá, že sa ti to vôbec narodí. Ty hlúpania. Len sa upokoja, žiadne stresy. Mohlo by to mať fatálne následky. Ja to tak nenechám. Ani ja to tak nenechám. Okrem teba, nechcem už mať v dome žiadnych ďalších bastardov. Ak ti to je nepríjemné, tak na to zabudni. Nie, David. Ide len o to, že som to ešte nečakala. Ahoj. Ahoj. Ako ti je? Fajn. Čo tu spolu robíte? Ako isto vieš, požiadala som Davida, aby ma sprevádzal pri vybavovaní mojich vecí. Na budúce si zavolaj mňa. Budeš to mať pohodlnejšie a príjemnejšie. Práve preto bola teraz so mnou, ty idiot. Pozri sa, David, chudáčik môj. To auto je na robotu a nie na láskavé rozvážanie pekných dievčat. Jeho otec tým prichádza o zárobok a to je zlé. Počúvaj ma. Nestrpím urážku ani od teba, ani od tých šašov, čo sa okolo teba krútia. Ak sa dotkneš mojej rodiny, rozbijem ti papuľu. Nevadí ti, čo som povedal? Vieš, cítim sa kvôli tomu trochu nepríjemne. Nevšimol si si to? Nie. Možno, že si sa na mňa začal pozerať trochu inak a ja som si to ani nestihol všimnúť. Nie, Santi. Keď po mužovi túžim, všimne si to. Buď si istý. Pravdu povediac, nechcem sa o tom viac rozprávať. Nie, nechcem o tom nič vedieť. Máš predsudky? Nie, nie, jednoducho sa mi páčia ženy a nechcem takto o mužoch hovoriť. Ako dlho ti trvalo, kým si si všimol, že si homosexuál? Sú to roky. A čo na to tvoja mama? Nič. V podstate ma podporuje. Santi, ja nechcem, aby sme kvôli tomu prestali byť priateľmi. A nechcem, aby si to prezradil. Vieš, keby sa to v škole dozvedeli, skončil by som. Na zdravie. Mrzí ma to, ale nemienil som uraziť ani tvoju mamu, ani tvojho otca. Ja nie som žiadny imbecil. Veľmi dobre viem, čo chceš každou svojou poznámkou dosiahnuť, Esteban. Čo to tu rozpráva? Pozri sa. Viem, že som chudobný. Že nemám peniaze. A že tento taxík patrí môjmu otcovi. Navyše nás živí. Tak s tou agresivitou už prestaňme. Nie, ja neprestanem. Nevyhovuje mi to. Peniaze ti síce poskytujú prepich, pohodlie a zábavu, ale nerobia z teba lepšieho človeka, Esteban. Ty si obyčajný špinavec, ktorý sa peniazmi vystatuje. David si to, ale ja ťa neurážam. Ale ja áno. No a? David, prosím ťa, nevšímaj si ho, prosím. Unavuje ma, keď kreténi ako ty zneužívajú mňa. To je na Oscara, milý David Sito. Ale vieš, čo ma veľmi zaráža? Keď si si bol vtedy u mňa pýtať peniaze, správal si sa trochu inak. Tie peniaze ti vrátim. To dúfam. David! Všimla si si, že som mu dal šancu, aby sa bránil, nie? Ešte aj kľúče mi odkopol. Provokoval si, Esteban, pričom dobre vieš, že to si nemal. Počkaj, Alejandra, sľubujem ti, že už to neurobím.
Nesiem ti vodu. Ďakujem. Rosio? Rosio, predstavujem ti senioru... To nie, vôbec nie som žiadna seniora, ale spoločníčka tvojho brata, lebo ty budeš asi mladšia sestra, však? Mm-hmm. Áno, ona je najmladšia v rodine, seniora Veronika. Veľmi ma teší. Aj mňa, Gabriel mi o tebe rozprával. Rosio. Teší ma. Rosio, nemala by si byť teraz v knižnici? Áno. No, prišla som si pre knihu, ktorú som zabudla. To je hanba. Nie, nemusíš sa báť, lebo sa to už nestane. Prepáč mi to. Pokojne. Už som ju našla a odchádzam. S Bohom, tešilo ma. Dovi. Ahoj, Rosio. Už sa to viac nestane, lebo tu sú kľúče od bytu, ktorý som prenajala. Chcem, aby sme sa odteraz stretávali tam. Kdekoľvek inde, Gabriel, to môže byť nebezpečné. A prečo si myslíš, že tento byt nie je nebezpečný? Lebo je veľmi diskrétny. Nikto z tvojej rodiny, ani z mojej, o ňom nevie. Určite vieš, čo robíš, Veronika? Zdá sa mi, že nie. Gabriel. Ale aj tak sa mi to veľmi páči. Soy como soy, no debo explicación. Nadie rige mi vida, la dueña soy yo. Mueren de envidia al ver mi... Ukáž mi to. Páčili sme sa, Alejandra? Ale mama, čo sú to za otázky? Jasné, že áno. Správali sme sa preca na úrovni, či nie? Čo mu je? Stalo sa mu niečo? Neviem. Snáď sme nič nepokazili. To asi nie, mama. Chovali sme sa nadmieru prívetivo. S obedom to nemôže mať nič spoločné. Nerob si starosti. A s čím teda? Drahá, môžeš sa ho na to ísť spýtať. Áno. Moment, nechaj to radšej na mňa, dobre? Idem. Pre Boha, aké sú tieto deti komplikované, Raf. Nemohla by som ísť dnu. Pomohlo by, keby som povedal nie? Nie. Aká si ty len chápavá. Prepáč mi to. Chcem vedieť, čo sa ti stalo. Predsa na obede prebehlo všetko v poriadku, takže nechápem... Áno, ale keď sme sa dostali na ulicu, všetko sa pokazilo. Dobre, mohla by som vedieť prečo. Lebo som dostal úžasný nápad prezradiť Alejandre všetko, čo k nej cítim. No a čo? Práve vtedy sa dotrepal ten debil Esteban a začal zadrapovať. Samozrejme, že ma pred ňou celkom znemožnil. Dobre, a nemala vôbec časti niečo povedať alebo aspoň naznačiť? Nie. A ako? Presne v tej chvíli prišiel Esteban a začal sa cirkus. Urobil zo mňa úplného... Netráp sa. David, ja som netušila, že oni sú tiež priatelia. Neviem, či sú naozaj priatelia. Ale je očividné, že sa mu Alejandra páči. Čo, jemu? Myslíš si, že dievča ako Alejandra si bude všímať hulváta typu Estebana? No. Nechápem, prečo sa ženy vždy zamilujú do mužov, ktorí sa k ním správajú najhoršie. Prestaň s tým. Pozri, všetko, čo musíš urobiť, je mať Alejandru na očiach a byť stále s ňou. Áno? Už je príliš neskoro. Nechal som ju s ním. Čo? David, to sa predsa nerobí, prosím ťa. Sleduj ma. Budem ti musieť dať zo pár lekcií, ako si získať ženu, lebo ty to nevieš.
Páči sa ti? No, je celkom sympatická. Ale mal by si pri nej stále skúšať byť o niečo agresívnejší, aby si mohol zistiť, či jej vôbec stojíš za pozornosť. A prečo by som nemohol byť taký, aký som, Lola? Ale, David, odpoveď na to predsa veľmi dobre poznáš. Ahoj. Ako bolo? Dobre. Určite? Práve som sa Santiagovi priznal, že som homosexuál. A? Povedzme, že sa ukázal byť chápavý. Nerozumiem, v čom je problém. Problém je v tom, že Santiago sa mi páči. Myslel som si, že keď mu poviem, že som gej, prizná sa tiež. A ty si si istý, že aj on je gej? Som si istý, mama. Je zjavné, že sa Santiagovi muži páčia. Ide o to, že patrí k tomu typu gejov, ktorí si to nechcú priznať. Nikdy to nepripustí. A ty si do neho zamilovaný? Zdá sa mi. Bolí ma však, že si ma vôbec nevšíma. Vieš, nechcem ťa deprimovať, ale to nie je prvé ani posledné sklamanie, ktoré ťa čaká. Bude ich oveľa viac. Ďakujem ti. To je presne to, čo som potreboval počuť. Diego, chcem len, aby si pochopil, že v láske to nikdy nebýva jednoduché. Ako vraví porekadlo, musíš poboskať veľa žiab, aby si našiel svojho prince. To je poriadna sprostosť. Si veľmi mladý. Ešte spoznáš nesmierne veľa ľudí a zažiješ nesmierne veľa vecí, kým nájdeš človeka, s ktorým budeš nakoniec chcieť stráviť svoj život. A čo si dovtedy počnem? Budeš si užívať. Nesmieš pripustiť, aby ti drobné sklamanie ako to so Santiagom ubližovali a deprimovali ťa. Mama, som unavený. Ja viem. Synček, aj mňa to nesmierne bolí. Kde si bol? Prišiel som pred chvíľou a nikoho som doma nenašiel. A otec? Neviem. Prečo piješ takto cez deň, mama? Prečo? Prečo asi? Lebo je príjemné dať si kedykoľvek cez deň jeden pohárik a potom sa zo 2-3 minútky môcť stručne pozhovárať so svojím synom napríklad. Ako sa máš, drahý? Ako sa ti darí v škole? Ako v živote? Od akého veku mám začať? Môže byť od 6 rokov? Nebuď prosím ťa smiešný, Santiago. Prečo? Približne v tom veku si si ma prestala všímať, mama. Nezdá sa ti? To je smutné. Naozaj smutné, že sa doma nemôžem porozprávať ani s vlastným synom. Nie. O mňa sa neboj, mama. Mám sa dobre a naučil som sa prežívať v tejto katastrofálnej rodine. Prečo nehovoríme o tebe? Tvoje problémy sa dajú riešiť, Santiago. Moje nie. To nie je pravda. Keby si sa trocha vynasnažila, veci by sa iste zmenili. Takýmto spôsobom a utápaním sa v alkohole zostáva tejto rodine len pár mesiacov.
Ešte dnes sa na ten projekt pozriem, Tuluna. Samozrejme. Áno, áno, bez obáv. Dobre, sme dohodnutí. Dovidenia. Ako bolo? Fajn, tak ako vždy. Drogy, alkohol, sex. Nič nové, otec. Už ste jedli? Nie, práve si ideme niečo objednať. Nie, nie. Povedal som Violete, aby niečo pripravila. Najeme sa spolu. Nie, ja radšej pôjdem. Je mi fakt trápne tu zostať. Nie je to trápne. Naobeduješ sa s nami. Ďakujem pekne, pán Alarcón. Cesar, poď presieraju. Cesar. Tomu neverím. Čo má byť? Nenápadne sa pozri na pár, ktorý práve vošiel. Ak sa nemýlim, je to náš vzácny priateľ Roberto. So svojou zamestnankyňou. Nie, nemýliš sa. Je to on. Vy, muži, ste neuveriteľní. Ak ju sem priviedol, asi mal dôvod. Neobhajuj ho. To, čo sledujeme, je absolútne groteskné. Roberto. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.